Čaute, vítam vás pri dnešnom videu a som pri národnom žrebčíne v Topolčiankach. Dneska tu ide Paťo bežať šatóran, tak som mu prišiel spraviť support. Minulý rok mu tu chýbala nejaká minútka a pol do bedne a tento rok sme trošku na to natrénovali, tak uvidíme, že či sa mu podarí nejaké víťazstvo. Ten profil trate není úplne jednoduchý, je to nejakých 18 km a niečo okolo 400-420 stúpanie, lebo sa tam beží na hrad Hrušov. Verím tomu, že tá trať je veľmi pekná, ja som ju nikdy nebehal. Jeden beh som tu bežal, beh oslobodenia Topolčianok. Ahoj Patriku. Ahoj. Jak sa cítiš? Dobre, veselo, šťastno, trošku stresy, ale uvidíme, jak to bude. Cítiš sa ako národný žrebec? Keby len jeden, ale taký 51. Dobre, aj si učesaný, vyčesaný, oholený, vykakaný. Som sa upravil. Ešte Dobre. Nejakú pustínkakinu určite, ale už asi ze stresu možno aj ne. Dobre, super, teším sa. Ideme na tú prezentáciu, pokúkame to a uvidíme. Dobro. Takže úprava. Paťo nám dal úplne zlé informácie. Takže mapa trate. Nakoniec má trať 16 km a prevýšenie len 275. Tuto je tak lepšie. OK. Ešte raz si nahrajem trať, aby som vedel, kde ho čakať. Témo, takže ani nevie, koľko ide behať. Neviem. Dnes to vyzerá, že sme tu moc skoro, ešte není nikto rozebraný. Čaute, organizátori. Ahoj. Čau. Som ťa došiel pozrieť. No ty si zlatý. Dobrý. Dobrý. Ježiši Mária. Tu sa stalo. Tak povedal, keď vidím, je zima. Ja, Ježiš, to ste dobre trefili, to sem ja. Ježiš, Spaťa je Ježiš. No, naposledy, keď som tu ja bežal, tak som bežal týmto parkom. A to bolo veľmi pekné. Vtedy koľko to vlastne bolo kilometrov ten beh oslobodenia? To bola desina, že? A my sme potom ešte po preteku išli behať na vtáčnik. Sme odtiaľto cestovali do hôr a ešte tam sme bežali. Takže no, desina nám to nestačila vtedy. No dobre. A toto je ten kaštiel, že? Vnútri v kaštieli je prezentácia. Takže zázemie preteku veľmi pekné. My ideme tu na 16? No vidíš, tak 16. Typov som nezhodný zima. Ďuri, ahoj, vybavíš nás? Vybavíš nás na prezentáciu? Hledáme Elko, Lonček. Zima, dobrý. Dobrý deň. No vidíš, my sme si protekciu vybavili. Tu je doľavo nejaké. Áno, Patrik. Áno. 103. 103. Ďakujeme. Toaletky sú situované v areáli národného žrebčína. Krásne to tu majú. Tu som si našiel na stene takú veľmi zaujímavú predpoveď počasia, že podľa Jána Topolčianskeho Turkobícu, ako ju zaznamenal jeho komorník Ján Schinorian, keď sú šnúrka a šuška suché, je teplo. Keď sú vlhké, je sichravo, keď sú mokré, tak prší. Keď sa pohybujú, je veterno. Keď šnúrku so šuškou slabo vidieť, je hmla. Keď ich vôbec nevidieť, je tma. Keď tvoria cencúl, mrzne. Keď šuška na šnúrke, poskakuje zemetrasenie. Keď šnúrka na šuške tu nie sú, tak ich niekto ukradol a toho treba pripútať obručami k môjmu pranieru na námestí. Táto predpoveď je pravdivá a plní sa nepretržite od roku 1593. Janka už nám rozvešiava krásky. Ja poviem, že minulý rok padol rekord medailu a
Ideme doma, Janka, budeme iba degustovať. Ešte máš predštartovný stres? Ja nie, ja som v pohode. Potom, keď to odštartujú, tak ťa dojdem vyspovedať na chvíľku, dobre? Zlomový bod na 16-kilometrovom behu. Tak ako je štandardom a zvykom, aj tento rok budeme behať. Sa ľúbia takto hodne akože farebné. 16-kilometrová a druhá 8-kilometrová. Začíname o 10:30 minúte práve. A tu máme národného žrebca. Nazdar! Ahoj! A poď behať. 25 minútiek do štartu, už ide pomaličky do tvojho, ľudia sa tu pomaličky rozcvičujú, rozskakujú. Už aj Patrik sa išiel rozbehať, ale vyšlo slniečko, to je pre mňa dobrá správa, že mi asi nebude zima. Vyzerá to dobre. Čau. Vážený, jeden veľký potles spoločný. Ešte raz všetkým vám prajeme, aby ste si užili dnešný beh. 10, 9, 8, 7, 6, poďte, 5, 4, 3, 2, 1. Šampionát do Polčianky 2024, svätý ročník je na ceste. Kde bol Juraj? Teraz ide na ten kratší štart a ten je trošku vo väčšej obľúbenosti, tu je zhruba 430 bežcov. Toto už je trošku iné štartové pole, ako bolo na tej dlhej, čiže na 8 km je väčšia obľúba. A teda 430 bežcov v koridori. 32-21 na 8 km. Je to menej než 5 minút do začiatku 8-kilometrového behu. 5 minút do štartu. Viem, že pôjdete všetci spolu. Tak poďme odstreliť toto 400 členné stádo na štarte. Tak hudba trošku tiššie, poďme na to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Zimný ročník! Výborný alebo dobrá energia! A poďte! Nezabudnite, že aj na posledného položikára, ktorý dobehne na 8 a 16 km trati, bude mať pripravený koláč. Tešíme sa aj na prvých a na posledných. Čaute! Ahoj Janka. Ahoj.
ja vám predstavujem Janku, odchytil som si ju ako hlavnú organizátorku tohoto šatoranu. A Jani, teraz už keď máme odstrelený vlastne aj druhý štart, tak je to pre organizátora vlastne to najlepšie, že opadne najväčší stres. A ako sa cíti organizátor, ktorý má na štarte vyše 630 účastníkov? No, tak ešte stres veľmi neopadol, lebo ešte teda budú nám bežci dobiehať, ešte to trošku nervy. Máme vlastne dve kategórie, dve trasy, 8 a 16 km a vždy je to také, že proste, že kto dobiehne prvý a proste ako sa nám to tu usporiada. Čo by si odporúčila ľuďom, alebo teda ľudí, ktorí ešte stále rozmýšľajú sa registrovať na takýto beh aj v budúcich ročníkoch, lebo toto je 7. ročník, tak čo by si im odporúčila, aj keď teda máte účasť veľkú, veľmi rýchlo vypredanú, a ako by si namotivovala čím toho človeka, ktorý stále rozmýšľa a chcel by si to skúsiť? No, hlavne rýchle prstíky, lebo skutočne nám sa to vypredá veľmi rýchlo. Za 4 dní sme mali predanú celú kapacitu. No a keď niekto váha, myslím si, že náš beh je úplne ideálny pre prvobežcov alebo tých, čo váhajú behať, lebo u nás to nie je o výkonoch. Fakt, že toto je zážitkový beh. Prídete, uvidíte krásne prostredie, je tu výborná atmosféra, ale všetci sa tešia na tú druhú časť, keď je degustácia vína, že je to úplne vo uvoľnenej atmosfére. Takže my nebeháme pre rekordy, my beháme pre radosť. Áno, určite aj to rozdelené štartové pole, bolo to vidieť, že nejakých 200 bežcov bolo na tej dlhej trati a 430 neuveriteľných išlo na tú krátku trať. Už vlastne v podstate za chvíľku aj budú dobiehať prvý. Už máme prvý odstrel 27 minút za sebou a čakáme prvých bežcov zhruba okolo hodiny. Na tej dlhej trati? Na tej dlhej trati určite pod hodinu. Máme tu vlastne majsterku Slovenska v maratóne, rodačku Veroniku Páleníkovú, takže predpokladáme, že tá dobehne prvá, alebo teda hádam dá dole aj chlapov, keďže pozná terén. No a tí osmičkári, alebo teda na tých 8 km, áno, prví bežci určite pôjdu na nejaké rekordy, ale osmičkári sú v podstate tí najväčší pôžitkári, lebo to sú práve tí, ktorí si vybrali tú kratšiu trať, alebo čo si uží to prostredie. Jasné. Ja si myslím, ja prvú babu očakávam do takého 10. miesta, ale teda keď je to Páleníková, tak máš pravdu, tam to bude asi o mnoho rýchlejšie. No dobre, tak uvidíme. Máme tu aj Patrika, ktorý štartuje, tam myslím, že možno padne aj Bedňa, on to plánuje okolo 1:10 zabehnúť, čo nie je úplne zlý čas. No dobre, Janka, tak ja ti ďakujem za rozhovor a vy nezabudnite, keď sa spustí registrácia na ďalší ročník, rýchle prstíky, lebo sa to vypredáva. Čaute. Hop, hop. A my tu máme prvého bežca. Ideš? Výborne. Paráda. Prvý bežec 44 necelých minút od štartu a už ho stíha aj druhý. Ale to tempo vyzerá naozaj ležerne, nevyzerá, že by švihali. Slávko, koľko to je asi od cieľa? Toto máme nejakých 500 metrov. Fakt? 500 metrov do cieľa. OK, super, to bol druhý. Teraz ide tretí bežec, štvrtý bežec a ja už pomaličky pôjdem do cieľa, lebo Patrika počítam tak do nejakého 15. bežca. Tak, aby som ho stihol. Dobre, chalani, super. Super. Máme nám prebehla prvá žena. Máte nové zámky. Ona si prvenstvo nepustí. V celkovom poradí je prvá žena, ale celkovo dobehla koľkatá? Asi 15 zhruba už je, ich asi 15. No dobre, tu máme druhú ženu. Poď, výborne. Ďaká. Takže oprava. Tá prvá baba, to nebola Páleníková, to bola členka klubu AC Nové Zámky a Janečková, alebo tak nejako sa volala. Dobre, tak aby sme to trošku upratali, lebo sme boli trošilinku rozhádzaní, takže teraz dobiehal kto? 8 kilometrov. Teraz dobiehali osmičkári, my sme si to trošilinku pomýlili, takže Páleníková ešte stále ju favorizujeme, že bude prvá žena, tak uvidíme. Už sú momentálne 16-kári
54 minút skoro na trati, takže za chvíľku už bude nejako dobiehať prvý muž okolo 56 minút, 58, tak uvidíme. Super. Poď, výborne. Prvého 16-kara. Poď, výborne. Páleník. Mladý chlapec, tak. Páleníkový manžel. Predbehol si ženu, tá mu to dá doma vyžrať. Hej. Dobre, prvého 16-kara máme, počkáme. Teraz počkáme na jeho ženu. Uvidíme, že koľko zanechal svoju manželku. A už tu máme prvú ženu. Veronika, ideš! Veronika Páleníková. Tak, tá si to teda obhájila. Nie, že obhájila, ale teda každý ju favorizoval a aj to potvrdila. Paráda. A dala to za zhruba 1:1. Výborne, Paťo ide do cieľa a vyzerá, že bude asi pravdepodobne druhý. Paťo, poď! Zatiaľ podľa toho, čo som sledoval, tak vyzerá, že bude druhý muž ako 50-tník. Uvidíme. Páťo, super! Vyzerá, že budeš druhý asi v kategórii. Nevadí, však... Spokojný, lebo 700-750 metrov, kotník puk. Fakt? Prvýkrát utekla, má mi celá skupina. Som ju dobiehel a na nejakých 1800 metrov znovu, ale jaký by zlomil palicu. Tak to prasklo. Možno slabo rozcvičené, ale nevadí, podľa mňa výkon dobre. A teraz to boli? Páli ten kotník, takže určite je vyvrtnutý a jedeš dom, môžeš operovať. Uvidíme. Dobre, Patriku. Spokojný s tým, že cítil som, že dá sa tlačiť do toho, miel som motiváciu, naháňal som jedného, som miel skoro 500 metrov prede mnou a dal som ich, takže som spokojný. Predbežne ti zatiaľ gratulujem a potom zistíme, jak to je v poradí. Ideme pozrieť poradie. Dobre, díky moc. Ale dobre. Konečne sa Janka zapojila do práce a išla dekorovať medailou, ináč stojí tu vzadu. Že konečne si niečo teraz robila. Nakoniec Patrik si vytkol členok a ešte sme museli aj zdravotku osloviť, aby nám pomohla, aby to dokázal aspoň na to vyhlásenie vyskočiť na ten stupeň víťazov. Takto sa to robí, je to frajer. A zázemie vyhlasovania výsledkov majú v tejto vinárničke Chateau Topolčianky. Ale krásne to tu voní. Nemyslím vínom, ale jedlom, lebo som hladný. Pozrieme si to aj znútra. Tu sú ochutnávky. Aj tu, pozrite, aj tam. Majú toto veľmi príjemné, veľmi útulné.
krásna pivnica alebo vinica. Dobrý deň. Prichádzame na kategóriu mužov 50 rokov a viac na 16 kilometrov. Tretie miestečko obsadil Martin Kilian. Druhé miestečko a toto bolo Maťo Kilian ešte raz. Slovenčo, takto to má byť, vidíš? Druhé miestečko Paťo Lonček. Nemá tu asi nejakých zástupcov. Paťo, to si ty v tých krátkych človek. Zatleskajte mu, pozrite sa. To je Víťuz. A prvé miestečko Braňo Babiš. Kde ťa máme, Bránko? Tu si, ahoj. Počúvaj, Patričku, po 50-ke je to takto s tým otužovaním, hej? Dobre, tak teším sa na tebe. V krátkých nohavicoch, ja už som to spomínal, ja mám už toľko vrstiev na sebe a celý deň to prezimený. Tak týmto mladým pánom ešte raz patrí jeden veľký potlesk. Kategória, ktorú dnes vyhlásime, beh 16 km, ženy do 39 rokov, kde padol tento rok aj najrýchlejší čas. Za mňa hodnotenie celkovo tohoto šatoranu akože nepatrí štartovné k tým najlacnejším, ale zase tí bežci dostanú degustačný balíček, v ktorom je normálne sklenený pohár, dostanú veľkú železnú medailu, dostanú vinný pas, kde môžu piť koštúky, v štartovom balíčku majú 7 vína a celé toto zázemie, takže ja si myslím, že oplatilo sa to za to štartovné určite každému z nich. A teda z tohoto šatoranu reportu je to odo mňa pre dneska všetko. A keď bolo video niečím pre vás užitočné alebo sa vám páčilo, tak vás poprosím like a odber a uvidíme sa na budúce. Čaute. Aj vám, aj za druhé, aj za prvé miestečko.